Pri Zdenke už som začal tušiť, že už to naberá ten smer, ktorý už by mohlo, a ja som si bol istý, že to uhadnú. A teraz teda k Vlastimilovi. Nie je to začínajúci moderátor regionálneho rádia, ale najväčšieho českého a naozaj, že veľmi zdatný moderátor, dokonca Michal. Áno. My nehovor, že sme sa stretli. Tento muž fakt moderoval českých vyvolených a aj vtedy ste vážne sa stretli, keď ich presunuli k nám do vily. Dneska jsem si to jsem podíval na internet, je to 15 rokov, let. No. Fakt, tak ahoj. Ahoj. Ale to bolo nakrátko a bolo to veľmi, veľmi dávno. To bolo fakt dávno. Dva týdny to byly a byly to skvělý týdny. Já moc si nepamätám. A teraz... tak museli byť dobré.